Na úvod dnešného regionálneho denníka sa pozrieme, ako počas leta pomáhali členovia občianskeho združenia ADRA ľuďom v núdzi. O občianskom združení ADRA Slovensko sme v regionálnom denníku z Banskej Bystrice už hovorili. Za 15 rokov svojej existencie jeho členovia pomohli desiatkam ľudí v núdzi. Na Slovensko doviezli 50 kamiónov humanitárnej pomoci. Vymaľovali detské domovy, nemocnice, zariadenia sociálnych služieb. Toto leto pomáhajú chudobným rodinám. Hoci má len 38 rokov, osud jej doteraz nedoprial veľa radosti ani šťastia a lásky. Renatu Janoviakovú a jej 6 detí otec alkoholik týral. Radšej vypil. Ako dosť veľa chlapov tu na Orave. No, to šlo to až tak, že sme museli jedného dňa utiecť. Keď som odišla, som si myslela, že sa zmení, že sa to možno niekedy dá do poriadku. Neviem, čo sa stalo. Jednoducho deti ho prišli pozrieť, ako chodili v nedeľu. Našli ho obeseného. Bolo to vo februári 2007. Bolesť striedala úľavu, bezmocnosť, odhodlanie začať nový život. Lenže... Našli sme tú kôpku naskladaných šekov a dlžbov, ktoré manžel zanechal. No a vlastne som sa nevedela pohnúť s tým, tak som zhaňala pomoc. Niečo mi pomohli ľudia tu odtiaľ tým, že mi požičali na to najdôležitejšie. Pretože hrozila exekúcia domu. Pomoc prišla v pravý čas. Ja sa tak trošku zaujímam o rodiny, ktoré sú v hmotnej núdzi. A Renátka je taká moja priateľka, srdcová záležitosť, mám ju veľmi rada, poznáme sa dávnejšie. Deti mám v našej cerkevnej škole a tak cez deti, cez ňu som sa tak rozhodla, že jej chceme trošku pomôcť. Viem, akej životnej situácii bola, že prežila veľa trápenia a nedalo mi to nepomôcť jej. Prozreteľnosť zariadila, aby stretla Pavla Cimermana z občianskeho združenia ADRA. Ten, keď spoznal trápenie rodiny Janoviakovej, ani chvíľu neváhal a konal. Spolu so svojou rodinou a priateľmi, dobrovoľníkmi z celého Slovenska, sa rozhodli pomôcť. Vymeniť okná a zatepliť dom. Odkiaľ zobrali takmer 500 000 korún na materiál. Niečo sme zložili z 2%, niečo nám darovali členovia naši ako v cirkvi a niečo sme pozbierali od chudobných ľudí. Vaši ľudia vlastne za to berú aj nejaké mzdy, alebo akým spôsobom to robia? To sú všetko dobrovoľníci, ktorí si zoberú dovolenky, zaplatia si na stravu a robia zadarmo. Zadarmo srdcom. Prečo robíte pre ADRU? Tak cítim potrebu, že je treba pomôcť. Mám čas, mám ruky a schopnosti a cítim, že niekto sa nemá tak dobre ako ja. Jednoducho je to treba. Je to také zvláštne prežívať vlastne takto prácu, dovolenku a ešte k tomu pre cudzieho človeka, prečo ste to urobili? Tak ja som bola z ADRO minulý rok a sa mi to veľmi páčilo, tak som sa rozhodla, že aj tento rok, ja som tu síce tento rok tak kratšie, ale je to taký prejav lásky vlastne voči blížnemu, takže je mi to blízke a je to vlastne taká konkrétna forma prejavenia tej lásky. Títo ľudia veľa nenahovoria. Nie len, že nezištne pracujú, ale z toho mála, čo majú, ešte aj čosi druhým darujú. Taký je aj Peter Frištyk z Prešova. Prispel prácou i peniazmi. Ľuďom, ktorých vôbec nepoznal. Janoviakovci z Trstenej sú treťou rodinou, ktorej ADRA v tomto roku pomáha. Akoby trošku v úzadí sú ďalší dobrovoľníci. Tým, ktorý sa stará o stravu. Ja musím tiež niečo urobiť. Ale keďže som nie človek, ktorý dokáže pracovať s nejakým nástrojom, s nejakým, tak ja som nevedela, čo by som ja mohla robiť. Ako však už mám viacej rokov, tak som sa rozhodla, že budem variť pre tých ľudí, ktorí budú pracovať. Že môžem aspoň takýmto spôsobom prispieť, že keď niekto dokáže natírať okná, tak ja môžem uvariť dobrú polievku trebárs. V kuchyni pomáha aj 9-ročná Nikolka. Mama sa jej vzdala, takže od narodenia žila v detskom domove. Až do chvíle, keď si ju hnací motor ADRI, manželia Cimermanovci vzali do pestúnskej starostlivosti. Stále sa hovorí o tom, že
je vo svete veľa zla, ale vlastne takéto možno pre iných banálne záležitosti, ale pre človeka, ktorý to práve potrebuje, je to ohromná pomoc. Takže vlastne je to ozaj taký zázrak, ktorý vidíme raz pred vlastnými očami. Láska zmení človeka. Je úžasné vedieť, že otvorila srdcia aj ľuďom v Trstenej. Najmä tým, ktorí bývajú v domoch vedľa Janoviakovcov. Keď videli, že úplne neznámi rodine zadarmo pomáhajú, pridali sa aj oni.